That which isn't good for the hive isn't good for the bee. To, čo nie je dobré pre húl, nie je dobré pre včielku samotnú. Na základe tohto stoického výroku sa zamýšľame nad skupinou, s ktorou pracujeme. Na každodennej báze stretávame deti a dané skupinky a vnímame dynamiku v tej skupine. A veľakrát vyskočí správanie jedného dieťaťa. Niečo sa zmení, možno sa niečo deje doma, možno sa toľko už nepúšťa angličtina do pozadia. Tie dôvody sú rôzne a samozrejme to ovplyvní celú skupinu. A keď sa to správanie zmení u jedného dieťaťa, tak ovplyvní celú skupinku. A tak je pre nás ako učiteľov veľmi dôležité vnímať a zachytiť tieto zmeny a náležite na ne zareagovať. Napríklad, tak obzvlášť u predškolákov sa to stáva, že začnú k nám chodiť v sprievode rodiča. A po istom čase zvážime, že už ten rodič nie je potrebný, že dieťa je disciplinovanejšie práve bez rodiča a tak ten rodič už na angličtinu nechodí. A potom sa deti dostanú do takého medzištádia, kedy trošku začnú vystrkovať rožky, lebo na lektorku už si zvykli, rodič je za dverami a to je priestor pre ich malé rebélie. Či už nechcú vrátiť pomôcku, alebo vymýšľajú nejaké iné spôsoby. Už vedia, že aha, ide pesnička, ideme tancovať a ja neidem tancovať. Ja idem, teda tú choreografiu, ktorú máme, ja idem si len tak behať po triede. A ono sa to tak pomaličky začne nabalovať, až to má taký efekt, že zrazu druhé dieťa začne robiť to isté. A to je presne ten znak, kedy treba niečo zmeniť. V tomto prípade na najbližšiu hodinu znova zavoláme rodičov do triedy, aby videli, ako deti reagujú a aby vedeli tie deti prípadne trošku uzemniť a trošku vrátiť naspäť do stredu. Takže takto my pracujeme s deťmi, ktoré chodia k nám do jazykového centra. Keď učíme priamo niekde v škôlkach, tak tieto zmeny v správaní komunikujeme s ich učiteľkami a oni nám ozrejmia, no mamina je v nemocnici s mladším súrodencom, tak je dneska taký citlivejší, respektíve toto obdobie. A už vieme, že OK, treba citlivejšie, treba mať väčšie pochopenie a tak ďalej. Takže obzvlášť pri práci s deťmi musíme byť citliví na to, ako tie naše včeličky bzučia, nebzučia, respektíve aké sú tam tie zmeny. A to nám len hovorí o tom, ako fungujeme aj ako komunita. Keď niekto v tíme je trošku off, tak to naštrbí celý tím. A to isté funguje v rodinách a v akejkoľvek komunite, v akej sa nachádzame. Takže that which is not good for the hive isn't good for the bee. Veľmi pekné zamyslenie za mňa.